Ahoj, čau kamarádi. V dnešnom videu si otestujeme takúto Wi-Fi LED žiarovku. Konkrétne túto som kúpil v Tesku. Bola v akcii za 6 eur, inak to stojí tuším 12 eur. A táto žiarovka by mala byť kompatibilná s hlasovými asistentmi. A dokonca ja som zistil, že bez problémov kompatibilná aj s Lidl aplikáciou. Ja bohužiaľ nemám žiadneho asistenta, ale mám aspoň tú Lidl aplikáciu, keďže som si to nainštaloval kvôli tejto nabíjačke, čiže je to tá istá aplikácia. Ja chcem si otestovať tento systém, že ako to funguje, a keď to bude fungovať dobre, tak si kúpim nejakého toho asistenta, hlasového asistenta. To znamená, že pomocou mojich príkazov, hlasových príkazov, budem schopný ovládať jednotlivé spotrebiče. Ale najprv si to musím otestovať, či to je dobré, či to funguje, lebo je to Wi-Fi a vieme, že Wi-Fi nemusí fungovať stále za každých okolností najlepšie. No, v tomto videu si predovšetkým otestujem, že akú spotrebu má táto žiarovka a ako to celé funguje, čiže si to rozoberieme. Inak tá Lidl aplikácia má v sebe docela zaujímavú funkciu, a to takú, že podporuje nejaké tie automatizačné skripty alebo nejaké tie automatizačné programy, ktoré si napíšete, a na základe týchto nastavení, napríklad keď zapnete takúto nabíjačku, miesto tej nabíjačky si môžete predstaviť nejaký vypínač, termostat, pohybové čidlo. Jednoducho, keď to vyšlo nejaký signál, tak to môže ovládať ďalšie spotrebiče, napríklad rozsvieti takúto žiarovku, vypne nejakú zásuvku a tak ďalej. To si aj predvedieme za chvíľu. Ale v tomto videu sa predovšetkým budeme venovať tejto žiarovke. No, ja si to aj zapnem. Inak predovšetkým sa budem snažiť zmerať kľudový odber tejto žiarovky. Prečo ma to zaujíma? Z jednoduchého dôvodu, lebo aby to dobre fungovalo, tak takáto žiarovka by mala byť v kuse pripojená na sieťové napätie, a tým pádom je to veľmi dôležité, že aký to má odber na prázdno. To znamená, že keď to je zhasnuté, tak aký to má odber. Preto je lepšie, že aby to bolo v kuse pripojené na tú sieť, lebo jednoducho, keď to vypnete tým sieťovým vypínačom, tak už to nemôžete zapnúť na diaľku. To je samozrejme každému jasné. No inak, samozrejme, tá aplikácia, čo sa týka Lidl aplikácia, tak podporuje nejaké tie časovače, to dokáže zmeniť farbu svetla v závislosti od času a tak ďalej. Ale tomu sa naozaj nebudeme venovať v tomto videu. My si to len tak v rýchlosti vyskúšame. Pamätá si to samozrejme tie nastavenia, aj keď to bolo vypnuté, čiže teraz som to prakticky mal vypnuté. Ja si to zapnem, rozsvietilo sa to na približne 30%, teplá biela farba. No, ako som spomínal, tak ja to mám sparované s touto nabíjačkou, respektíve táto nabíjačka vysiela signály do mobilu a mobil to naspäť vysiela žiarovke, čiže ja si to môžem normálne ovládať cez túto nabíjačku. Takže v pohode, toto funguje. Samozrejme, miesto mobilu by som použil originál krabičku, ktorá dokáže komunikovať s týmito zariadeniami, lebo mobil nemusí byť bohvie ako spoľahlivý. Inak komunikuje to cez Wi-Fi, čiže som pripojený na moju klasickú Wi-Fi. Aj táto nabíjačka, aj táto žiarovka. No, všimol som si jednu zaujímavú vec. Vidíte, to je tiež docela zaujímavá funkcia. Neviem, či je to vidno, ale zmenilo sa to na červenú farbu. To je samozrejme za to zodpovedný ten program, ktorý som si napísal. Čo som chcel ešte povedať? Všimol som si jednu zaujímavú vec, čo sa týka konštrukcie tejto žiarovky, a to takú, že keď je tam zapnutý režim RGB, to znamená jednotlivé farby, tak to dokáže fungovať pri veľmi, veľmi nízkom napätí, dokonca aj pri jednosmernom napätí. Ja si to vypnem, aby to nehučalo. To znamená, že ja si kľudne to napätie môžem znížiť na nejakých 20 V, tuším, a to bude fungovať. Ten jas sa nemení, čo je docela zaujímavé. Teraz tam mám 20 V striedavých. Pri nižšom napätí už sa to vypne. No, ale približne do tých 20 V to funguje, alebo 30 V, dajme tomu, aby to bolo také spoľahlivejšie. Samozrejme, režim, kde svietia tie biele LEDky, či už teplé biele alebo chladné biele, tak
ten pri takom napätí nefunguje. Tie LEDky potrebujú až 200 V. Môžeme si to vyskúšať. Čiže teraz by to malo svietiť na bielo, ale bohužiaľ to nesvietí. No, ja si myslím, že si to môžeme rozobrať. Svieti to až pri 160, ale vidíte, ako to svieti, blíka to. Čiže ideme si to rozobrať a zistíme, že ako to vlastne funguje. A podľa toho sa rozhodnem, či pôjdem do tohto systému a či si to otestujem, či je to spoľahlivé a tak ďalej. Takže uvidíme, ako to celé dopadne. Teraz vám ukážem, že čo sa skrýva v takejto LED žiarovke. Ja už som to mal otvorené, tak preto to ide tak ľahko. Ten spodný plošný spoj som ešte nevyberal. Musím odstraniť tento silikón a dúfam, že to pôjde. Inak čo tu vidíte? Vidíme tu biele LED diody. Čiže tie diody sú zapojené tak, že každá druhá je v sérii a sú to biele teplé diody a biele chladné diody. V každom púzdre vidím minimálne 8 čipov, takže uvidíme, aké tu bude mať napätie, ale potom si to zmeráme. No a toto sú RGB diody, čiže majú 3 farby v sebe. A toto je driver, ktorý to riadi, tie RGB diody. Čiže ono je to PWM-ko, takže prakticky ten jas sa nastavuje, že to prerušovanie blíka pri vysokej frekvencii. Neviem, ako to bude pri týchto LED-kách, ale takisto to bude asi PWM-ko. No inak, čo sa týka svetelného výkonu, tak RGB má tak dokopy možno 3 W. Takže je to podstatne menej ako tieto biele LEDky. No a tu vidíme ešte Wi-Fi anténu a celkovo ten Wi-Fi modul. Takže samozrejme ten musí byť takto vonku vysunutý, lebo toto je hliníkový plošný spoj. No dobre, ja si to idem rozobrať a uvidíme, že čo je vo vnútri. Takže spravil som analýzu tohto zapojenia a nakoniec som ostal docela prekvapený. Vôbec som nečakal, že to bude fungovať na takom princípe. Ja som si dokonca zobral osciloskop, že tam urobím nejaké merania, ale nakoniec nebolo tam čo merať. No a ako to vlastne funguje? Na vstupe máme usmerňovací mostík, predtým je samozrejme rezistor, ktorý slúži ako poiska, ale zároveň aj obmedzuje ten maximálny prúd, ktorým sa nabíjajú kondenzátory. Potom tu máme prvý kondenzátor, indukčnosť a druhý kondenzátor, čiže tá filtrácia je pomerne dobrá. No a potom tu máme dvakrát spínaný zdroj, ktorý znižuje to napätie. Tento produkuje 3,3 V napätie pre tento modul a tento produkuje 24 V napätie pre tieto LEDky. Inak tieto integrované obvody sú nejaké čínske špeciálne integrované obvody, majú tam nejaký patent a ten patent sa týka veľmi nízkej spotreby na prázdno. Celá táto sranda má odber 1,2 mA pri 230 V napätí, čiže keď si to vypočítame, tak to môže byť nejakých 250 mW príkon, čo nie je vôbec také strašné, keď si zoberieme, že tento modul je v kuse pripojený na Wi-Fi, takže za mňa je to úplne v pohode. Očakával som, že tu bude mať možno až 1 W príkon. Pri vypnutom stave samozrejme. No, čo sa týka tohto integrovaného obvodu, inak ja vám môžem ukázať ešte zapojenie týchto integrovaných obvodov. Zhodou okolností som našiel nejaký ten čínsky datasheet. Vlastne to nie je datasheet, je to len schéma. A tam je možno zaujímavá taká vec, že na napájanie to používa túto diódu, čiže bere to napájanie z výstupu. Takže nepotrebujete tam žiadne pomocné vynutie, nič také. Je to nejaký čínsky integrovaný obvod. Tak, poďme sa pozrieť na tento integrovaný obvod. A ja som predpokladal, že to bude PWM-ko, ale mýlil som sa. Je to normálne lineárny regulátor. Tento integrovaný obvod pretaví tú zvyšnú energiu, ktorú nepotrebujú tieto LEDky na teplo. Čiže je to normálne odporový regulátor. Má to 5 výstupov,
Tri výstupy idú na tieto LEDky, ktoré sú v sérii, a ďalšie výstupy idú na tieto biele LEDky. Tieto biele LEDky sa napájajú pomocou 320 V napätia. Čiže pomocou napätia, ktoré je na týchto kondenzátoroch. Za mňa je to asi lepšia voľba, keby to malo byť PWM-ko, tak podľa mňa to by bolo horšie, lebo jednoducho PWM-ko bliká, síce pri veľmi vysokých frekvenciách, ale aj takto blíka, a za mňa je to lepšia konštrukcia, takýto lineárny regulátor. Síce neskutočne sa to prehrieva, ale táto žiarovka nie je určená na to, aby to bolo nejaké hlavné svietidlo. Táto žiarovka je skôr určená na to, aby to bolo nejaké pomocné svietidlo, nejaké náladové svietidlo a tak ďalej. Čiže podľa mňa to spĺňa tie podmienky. Určite lepšie, ako keby to bolo PWM-ko. No, čo sa týka celkovej konštrukcie, tak ja som docela spokojný. Stojí to zo pár euro. A ja si myslím, že si kúpim nejaké ďalšie zariadenia, Wi-Fi zariadenia, možno aj tú čarovnú krabičku, ktorá komunikuje s týmito zariadeniami, a budem to do budúcnosti testovať. A uvidíme, aké to bude stabilné, či sa oplatí do tohto systému investovať. No, ja si myslím, že z tohto videa to je všetko. Inak môžem vám ukázať ešte zapojenie tohto integrovaného obvodu. To som len tak náhodou našiel na internete. Tiež je to čínsky integrovaný obvod a vidíte, že naozaj je to len lineárny regulátor. No dobre, ja si myslím, že to by mohlo byť všetko z tohto videa. A kto má takéto Wi-Fi zariadenia a kto je s tým spokojný alebo nespokojný, komu to funguje, poprípade nefunguje, tak ten môže napísať do komentárov svoje skúsenosti, či sa mi to vôbec oplatí kupovať alebo nie. Takže čus pri ďalšom videu.